Zdravím vás pri počúvaní ďalšieho dielu podcastu profilektor.sk. Volám sa Marian Kohn a už viac ako 10 rokov pomáham študentom prekonávať úskalia štúdia anglického jazyka. V dnešnom dieli sa pozrieme na tému 7 a viac dôvodov, prečo sme už včera mali všetci vedieť po anglicky. Veľakrát počúvam z úst žiakov otázku, na čo mi je tá angličtina? Prečo nestačí vedieť po nemecky alebo po slovensky? Dôvod je jednoduchý. Slovensko nie je svetová veľmoc a slovenčina nie je globálny jazyk a nemčina je len lokálny jazyk, s ktorým sa dá aj to iba niekde dohovoriť iba tu v Európe. Žijeme v prepojenom svete a dnes korporácia môže prepúšťať z práce drahých Európanov a dávať prácu lacným Indom alebo Pakistáncom. Ich výhodou je nielen to, že sú lacní pracovníci, ale najmä to, že vedia po anglicky. Firmy nemusia investovať do ich jazykového vzdelávania. Ak sa bojíte o svoje pracovné miesto alebo o podiel vašej firmy na trhu, pracujte na sebe, zlepšujte sa a naučte sa perfektne po anglicky. Tu je zo pár dôvodov na zamyslenie. Za prvé, angličtina nie je iba jazykom Veľkej Británie alebo Spojených štátov. Angličtina je globálnym jazykom a jazykom internetu. Kvalitná znalosť angličtiny zvýši vaše šance na trhu práce, doma aj v zahraničí. Ak viete po anglicky, môžete študovať knihy, weby a blogy najlepších expertov vo vašom odbore vo svetovom meradle. Môžete sa učiť od tých najlepších na svete. Ak niečom vynikáte, vďaka znalosti angličtiny sa môžete vy podeliť o svoje vedomosti a znalosti a skúsenosti, nielen so Slovákmi či Čechmi, ale s celým svetom. Môžete sa vystať tou celosvetovo uznávanou kapacitou vo vašom odbore. Vďaka angličtine môžete komunikovať so solventným odberateľom a lacným dodávateľom kdekoľvek na svete. Môžete lacno nakupovať na jednom konci sveta a draho predávať na tom druhom konci. Môžete cestovať po svete slobodne a po svojom. Môžete študovať kde chcete a usadiť sa kde chcete. Práve preto je angličtina jazykom obchodníkov a biznisu, vedcov a akademikov, cestovateľov a dobrodruhov, športovcov, študentov, hudobníkov, diplomatov, politikov, misionárov, autorov svetových bestsellerov, filmového a zábavného priemyslu, hudobníkov a spevákov, medzinárodných rodín a práve preto ju od vás chce aj váš potenciálny zamestnávateľ. Ak vás tento diel podcastu nakopol a motivoval k štúdiu anglického jazyka, ponúkam vám moje kurzy angličtiny. Ukážková hodina je bezplatná. Pre viac informácií navštívte moju webovú stránku www.profilektor.sk. Počúvali ste podcast profilektor.sk. Moje meno je Marian Kohn a už viac ako 10 rokov pomáham študentom prekonávať úskalia štúdia anglického jazyka. Ďakujem za váš čas a pozornosť a prajem vám pekný deň a teším sa na stretnutie s vami pri ďalšom dieli podcastu profilektor.sk.